Máš to vy niekedy menzes? Jak môžete povedať, že to normálne? Dobrý deň, slečta. Čo vás trápi? Všetko. Vyzeráte živšie ako naposledy. Vyzerám, že chcem žiť, lebo som sem došla. Naozaj? Ako je to možné? No áno, moja maternica sa rozhodla, že mi proste úplne roztrhá vnútornosti. Aha, takže menštruačné krče, no potrebujete oddychovať. Nie, ja potrebujem ísť do komy až do menopauzy, aby mi bolo dobre, chápete? Dobre, Algifen kvapky používate? Áno. Tak silnejšiu dávku Flektor. Áno, aj to som použila. No slečta, tak si dajte viac Flektoru. Máte vy vôbec licenciu? Jediné, čo mi pomáha, je zjesť 2000 kalórií čokolády. No tak potom môžeme skúsiť hormonálnu terapiu. A bude mi chutiť čokoláda rovnako? Žiaľ, to zaručiť neviem. Ne, tak to nebudem riskovať. Ešte viete, čo potrebujem? Ja mám ešte pred tým menzesom vždycky úplne depresia, mám pocit, že proste nikto ma nemá rád. Môj manžel vôbec vlastne ani nepotrebuje manželku, to si myslím. Takže toto ako poriešim, lebo tedy ešte čokoládu nechcem jesť. Áno, potom vás boli chrbát, hlava, prsia, máte rôzne nálady. Toto je úplne bežné, normálne. Normálne? Máš to vy niekedy menzes? Jak môžete povedať, že to normálne? Rozumiem, ale po niekoľkých rokoch by vás to malo prejsť, alebo po pôrode. To je po rokov. Dajte tomu ešte chvíľu čas, pozorujte to a potom sem prídete znova a uvidíme, čo môžeme robiť. Super. Ale o mesiac, keď sem prídem, tak vy tu už nebudete. Trápi vás menzes? Choďte k doktorovi.